sme slabší, ako Emil Horváth mladší. Len vás, keby som bradel, keby som bol podomavel. Ženu by som ako pier, keby som bol mladom pilen. Keby som bol Krištof veselý, joj. Ženy tie by sa vieť museli. Lenže ja som iba komik, neviem žiadnej srdce zlomiť. Prečo chce dnes každá panna od večera až do rána ponvi pána? Ďakujem veľmi pekne. Milan Lasica. Ďakujem veľmi pekne. Tomu je dobré, on to vymyslel a teraz odišiel. Zaspievame vám pieseň Ježiš, aby tá vznikla. To je jediná pieseň, ktorú sme napísali pre deti. Čo to? Nerozumiem. Aha, tak nezaspievame pieseň Ježiš, babi. Zaspievame pieseň Spomínam na Paríž. Zaspievajú Dorota Nvotová.